a chystáme práve catering na Anime Show 2017. Wow, už je 2017. Jeeej. A to v pozadí počujete kvalitné karaoke. Môžeme tam potom striednúť nejakú kvalitnejšiu hudbu. Ako napríklad kričanie prasiat. Alebo niečo od Adele. Tejto Adele. Ona má kapelu. To je Adele z Krajiny zázrakov. Áno, nukleárne potkanie. To sme my, Radko Kofík, znovu. No, takže ideme chystať nejaký catering a práve nás natáča šikovný Paj. Povedz svoj titul. MGR. A okrem iného ešte čo robíš v metlbale? Som národný reprezentačný tréner metlbalového týmu. O chvíľu. Na Markíze. S kohoníkom. Môžeš. Ale ja som pána, toto je konfigurovaná relácia, nemá hej a toč. Teraz už točiť, no toč. Takže Kofík, Áno, povedz nám, čo pripravuješ. pripravím jednotky pre našich úžasných cosplayerov. Neviem, či sú úžasní, ale dúfam, že budú. A spravíme si jeden plát, že pomazánka, smotanová salána, sír, horký. A druhé spravíme, že s treskou. To znie ako naozaj výborná kombinácia. Snažil som sa. Myslel som to sám, ale Radko mi pomáha. Je to... Ja sa snažím len urobiť pekný stolček. Čiže budú bagáče. Áno. Vlastne ročná výroba, keď si nevšimáte ten sáček, tak tiež tieto pufy úžasné, to sme absolútne nekúpali. Nie. Celý večer robilo. Áno. My. A k tomu ešte klobáska a fajnové rožky, ktoré krát... Áno, ale najmä veľmi esteticky zložené, to je veľmi oceňujem. Ako my sme prišli ako s takým nápadom, to spravíme ako 3 také stage. Že prvý stage bude akože stage Kurta Cobaina, že it will blow your mind. Druhý stage je akože ten socialistický, to všetko bude iba na prídel. A tretí, čo je tá voda, tak tam bude voda. Voda. To je revolučné. Skoro ako ten Leninov stôl. Áno, to je stôl Anety Langerovej, moja manažera. Lúči sa s vami vojenský spravodaj Páj a prihlásime sa v ďalšom bloku s novými informáciami. Ja to nefotím, ja to kamerujem. Ale môžem to potom dať na Instagram, jak svieti Klaudia. Ako svieti Tyrael. Neviem čo. Chvosty. Zase Tyrael. Zase Klaudia. Okay. Ježiš, jak to mám? Dobre, tak to musím dať takto. Pretože... Ale potom je tam aj Dominika, aj Araš. Tak sme dovarili, teda dokateringovali, okrem toho sme odvarali aj oponu. Yes. Proste, lebo, áno, lebo že úplne sme najsam fasa. A Že tak ťažkú úlohu len nám dvom mohli zveriť. Áno, lebo žiaden iný debil tu nebol, ktorý by to robil. Hej. Taký vo farbe. Áno, taký vo farbe. Takže ďakujem, že ste nás pozerali. Vidíme sa pri ďalšom videu s Radko a... Kofík, ale ako vieš, že to pozerali? Budú musieť. Mhm. Budú tam kozy. To pôjde do thumbnailu. Sú tu znovu. Kozy sa vrátili. Deli je späť. Návrat kôz. To je trilógia, hej? No. Dobre. Čus. Ahoj, ja som Radko. Môžeš. Ale ja som pána, toto je konfigurovaná relácia, nemá hej a toč. Kofík, natáčame. Ja som Radko, to je Kofík. To vyzerá ako, že mám kurva dlhú ruku. To je ten bench. Dneska je deň 3 Anime Show 2017. Catering ale číslo 2. Catering číslo 2. Takže dneska to máme trošku aj s ovocím. Lebo včera sme zabudli. A hlavne je toho menej, lebo nejaké kurvy nám to zožrali. Tmavé individuá. Ča. Takže aby to bolo lepšie na polícii potom, ako je dokazateľné, že kto to bol.
Ja sa oholím. A že dneska sme si pripravili teda chlebičky, náš staple, ktoré sú robené z rohlíčkov. To nikdy nečakajú. Potom banány. Hrozno. Banány v úvodzovkách. Akože jeden banán. Toto, aby ste vedeli, najmä Čačav nám to potom vysvetlovala, že toto sa dá spraviť zo 4 banánov. A asi z kila hrozna. Čiže ide nám, dneska nám ide karta. Kopík to teda ešte to pripravuje, lebo sa naučil nejaký tajný recept na internete, teda z vlastnej hlavy, on tieto vlastné recepty má. Áno. Ja som taký ultimátny recept. Že... A teraz sa to strihne. No, však hej, o tom to bolo, mal si to strihne.